malou dušičkou. Chýbalo nám 6 hráčok, z toho v podstate 3-4 hráčky základnej zostavy, takže tušili sme, do čoho ideme. Na dievčatá som hrdý, pretože v podstate v 8 hráčkach odohrali týchto 60 minút s jednoznačne najsilnejším družstvom tejto súťaže. Trápili sme sa, urobili sme chyby a napriek tomu hovorím, som v podstate na dievčatá hrdý, že dokázali ten zápas to odohrať. Super bol jednoznačne lepší, ja si dokonca myslím, že podľa priebehu zápasu mohol vyhrať aj vyšším rozdielom a v podstate len zrejme nekoncentrovanosť alebo už ten pocit, ktorý tie hráčky mali, spôsobil, že sme tú 50-ku nedostali. Asi toľko.